Ahojte, moje meno je Patrik Popelič a ja vás opäť vítam pri ďalšom videu Tajši folie. Dneska by som vám rád predstavil tieto rozprašovače od značky Quasar. Sú to v podstate profesionálna rada rozprašovačov, vhodná pre všetky umývárky, detailingové štúdia, tých, čo lepia folie a rôzne iné využitie, kde si nájdu. Väčšinou to proste používajú profesionáli, nakoľko sa jedná o kvalitné rozprašovače s kvalitnými hlavicami. Navyše táto rada, alebo respektíve tieto produkty majú jednu veľkú výhodu oproti konkurencii, a to, že majú nielen štandardné rozprašovače, ale majú navyše aj rozprašovače na kyslú chémiu, zásaditú chémiu, rozpúšťadlá. Čiže majú špecifické produkty na tieto špeciality, lebo vy to určite poznáte z praxe, tí, čo máte nejaké čističe kolies, napríklad kyselinové, že tie štandardné rozprašovače vám nevydržia tak dlho. A to je hlavne problém aj toho pH, a že tiež obyčajné lacné rozprašovače nie sú určené na tie kyseliny. Čiže ak budete používať správny rozprašovač na správnu kyselinu alebo na správnu zásadu, tak vám vydrží aj ten rozprašovač dlhšie a vy sa tým pádom aj ušetríte a nemusíte neustále dokupovať ďalšie a ďalšie rozprašovače. Takže poďme si predstaviť za radom tieto produkty, ako ich máme. My ich máme takto rozdelené do politrových balení a do litrových. Ako vidíte, táto rada v podstate väčšina je s bielým obalom, špecialitka je tento oranžový. Tento je v podstate z rady tej nižšej Garden, čiže nie je úplne profi produkt, ale ak niekto chce zase lacnejší alebo proste chce ísť cenovo čo najnižšie, ale zároveň chce aj nejakú tú kvalitu, tak odporúčame práve tento Garden rozprašovač, ktorý je na rozdiel od tohto. Tento je tiež vlastne profi rada a tento je Garden rada. Tiež má 360-kový rozprašovač, čiže viete striekať aj dole hlavou, ale hlavný rozdiel, vnútri je gulička, ako počujete. Čiže preto viete striekať aj dole hlavou, aj v tomto, ale hlavný rozdiel je v tom, že tento rozprašovač funguje iba jeden výstrek. Tento funguje tak, že ak stlačíte, ide jeden výstrek, ale zároveň keď púšťate, ide druhý. Takže menej krát musíte stláčať a viacej vám to rozprašuje ako pri tomto. Čiže niekomu to môže byť jedno, tak pôjde do lacnejšej varianty. Kto chce ušetriť trošku na tých stiskoch, vie, že často to používa, tak si zoberie radšej tento tu. Aj tento je určený na pH neutrálne produkty. Rovnako tu máme obyčajný rozprašovač, toto je tiež funguje rovnako. Všetky vlastne tieto fungujú tak, že sú ako keby tá účinnosť je dvojnásobná, že aj pri strieknutí, aj pri pustení striekajú, takže sú účinnejšie. A tu máte mierku, čiže 500 ml, čiže také ľahšie ako tie litrové. Čiže túto variantu máme rovnako aj v tomto litrovom balení, opäť mierka. Vidíte, kde máte tekutinu, pokiaľ aj na jednej, aj na druhej. Čiže toto sú tie v podstate najlacnejšie, obyčajné viac menej. Nemajú 360-kové, čiže ak ich otočíte, už nestrikajú, keď nemajú, lebo nie je tam tá gulička. Čiže to je ten hlavný rozdiel. Takto. No a tu máme potom nejaké farebné červené, žlté, zelené. To sú 360-kové, čiže rovnako ako tento. Opäť pH neutrálny produkt, pH neutrál, pH neutrál, pH neutrál. Farebne odlišené sú hlavne pre ľudí alebo chalanov, čo majú umývárky
a chcú vedieť podľa farby, že čo tam dávajú, proste majú nejakú špecialitu, niečo dávam presne so zeleným, budem si to podľa toho pamätať, niečo so žltým, niečo s červeným, niečo s modrým. Čiže prípadne, ak nechcete mať v tom rozdiel, viete si kúpiť takéto napríklad iba modré a popíšete si napríklad, alebo ak sa vám páči iná farba, viete si vybrať z inej farby. A tam si len popíšete potom na daný produkt, niekde tu na nabok, že čo to je. Ale niekto to má rád farebne odlišené, takže je tu aj táto možnosť. Všetky sú 360-kové, takže sú kvázi s tým lepším rozprašovačom. Ďalej, takto, keď hovorím o pH neutrálnych produktoch, tak to je napríklad táto aktívna pena. Výhoda produktov od Kochu je, že máte pH uvedené rovno na obale, takže táto aktívna pena, respektíve pena, má pH 7,5, čiže je to neutrálne pH, to znamená, že ideálna do týchto napeňovačov, prípadne hocičo, čo je blízke vlastne tých pH 7, 8, 6, viete používať v tých pH neutrálnych vlastne rozprašovačoch. Ale čo ak máme nejakú kyselinu? Niečo kyslejšie, napríklad tu máme Reactivation šampón z pH 1. Tak, keď potrebujeme kyseliny, tak volíme produkt tento. Najčastejšie kyseliny alebo kyslé šampóny, prípadne kyslé čističe diskov, tie majú proste pH nízke a teda volíme Acid Line, to znamená, že určené sú tieto rozprašovače, ktoré sú priamo na kyseliny. Sú politrové iba, litrové nie sú. Dobre, potom máme ešte ďalšiu možnosť. Máme napríklad T, ktorý je na asfalt, alebo Eulex, ktorý je na lepidla. Čiže jedná sa o rozpúšťadlá. Nemajú uvedené pH, ale sú to rozpúšťadlá. Rozpúšťadlá, na to máme tiež špeciálnu radu. A to je Solvent Line. To znamená tieto NYX, profesionálne rozprašovače, ale určené na solvent, to znamená na rozpúšťadla, čiže to je presne rozpúšťanie lepidiel, prípadne napríklad ak lepíte fólie, tam viete mať tiež nariedený, napríklad máte tam koncentrát IPA s niečím, izopropylalkohol s niečím, s nejakým PPF gelom alebo niečo také. Výborné na to je presne vhodné tieto Solvent Line, čiže určené na rozpúšťadla. Ale môžeme mať aj zasadité a zasadité produkty, napríklad VBčko predumývač od Kochu 13,1 silné pH zasadité, tak potrebujeme na zásady, máme takéto tmavomodré Alkaline, čiže alkalické produkty zasadité, na to ideálne. Takže opäť, tu nám máme napríklad politrový, tieto sú aj litrové. Takže tieto si viete zvoliť aj z tejto rady. Ak som spomínal ešte pH 7,0, napríklad Polestar, Universal, viete použiť klasika, tieto tu na štandardné, na pH neutrálne produkty. Dobre, tu ešte máme hore, máme napeňovače, myslím, tie vzadu, to sú veľké 2-litrové. Čiže napríklad tento klasicky opäť na pH neutrálne produkty, máme ho v 2-litrovom, alebo máme aj litera polky v ponuke. Ak máte presne produkt, nejaký Polestar, potrebujete ho často čistiť, máte tu klasický napeňovač, je to kvalitný produkt, vydrží vám dlhšie, určite lepšie ako tento najlacnejší rozprašovač napeňovač. Zároveň je vyrobený z takého tvrdšieho, odolnejšieho plastu. No, potom tu máme opäť taký istý, len červený, ten je opäť rada Acid Line, čiže na kyseliny. A potom ešte existuje tmavo-modrý, opäť na zásady, čiže Alkaline.
Rovnako existuje ešte aj čierny variant na rozpúšťadlá, čiže presne tí, čo lepia tie fólie, prípadne ak máte naredenú IPu. Ideálne na to je buď litera polka, alebo tu je litera polka čierna, presne na tieto rozpúšťadlá, alebo 2-litrové balenie. Potom tu máme ešte takúto špecialitku. Toto je napríklad novinka. Je to taký z tých lacnejších, ale je elektrický. To znamená, tu sa dobíja USB káblikom. Tu ho vložíte. USB kábel je súčasťou balenia. A strčíte to napríklad do počítača, do notebooku alebo do nabíjačky priamo a máte elektrický napeňovač. Sám si robí penu. Trošku to hučí. Máme tu tekutinu, ak by som to ešte viackrát stlačal, začne to už robiť penu. Je to lepšie, lebo nemusíte to neustále tlakovať, čiže za mňa je to celkom taká úspora, nemusíte sa namáhať, čiže je to celkom fajn. Ďalej, čo tu ešte máme? Tu nám máme napeňovač klasicky na hadicu, čiže nerobí to až takú hustú penu ako napeňovače na vapku, ale ak máte iba klasickú záhradnú hadicu a chcete aspoň nejakú penu, tak tento napeňovač vám ju trošku spraví. Tu si nariadíte šampón alebo aktívnu penu, alebo nejakú penu proste, nariadíte si ju s vodou. Tu si viete nastaviť kolečkom, ako husto chcete, aby sa riedila, respektíve koľko má ťahať z tejto nádobky a riediť to s vodou. A tu si viete ešte otáčať v podstate túto hlavicu. Takže viete mať buď rovno, alebo takto horizontálne. Takto. Tu nám máme potom náš napeňovač na vápku. Je priehľadný, celkom taký pekný dizajn. Robí dosť hustú penu. Hustejšiu ako tento Italko, ale zase Italko je lacnejší napeňovač na vápku. Je to viac menej ten najlacnejší, čo máme v našej ponuke. Tento je trošku drahší, ale za to aj lepší. Trošku tu máte ešte aj filter. Čiže toto je za mňa taká lepšia voľba, Italko je taká tá lacnejšia voľba, čiže kto ide hlavne po nižšej cene, môže voliť to Italko. Samozrejme máme aj rôzne adaptéry, ktoré si viete prehodiť, štandardne je rýchlospojka, to znamená, táto tu na rýchlospojka viete si to vyšrubovať a prehodiť si na adaptér, či máte Karcher, Parkside, Lavor alebo niečo iné, viete si to prehodiť. Takto, tu nám máme ten tlakový napeňovač najlacnejší od Amiya, potom je ten elektrický, tu nám máme ešte od IK, to je vlastne konkurenčná značka ku Quasaru, je trošku drahšia, ale len pár eur, pri niektorých produktoch to môže vychádzať lacnejšie v prospech IK. Zároveň IK má tiež takéto rozprašovače, ktoré sú tiež celkom fajn. Tiež majú radu, ktorá je chemicky odolná. Sú to také sivé. Tie momentálne už máme, myslím, že vypredané. Ale dajú sa objednať, ak chcete. Výhoda tiež majú politrové, litrové. A tu si viete napísať názov produktu, že čo tam máte, aby ste vedeli jednoducho spoznať. Tiež majú kvalitné rozprašovače Canyon. Čiže tiež je to kvalitka. Mne osobne viacej vyhovuje ten Quasar, nakoľko ja mám rád, aj keď je to farebne odlišené, čiže viete si aj podľa farby to rozpoznať, že čo je tam produkt, nemusíte mať stále napísané a mať na pamäti, že čo som tam používal alebo čo som tam nariedil. Čiže IK má v tom nevýhodu za mňa, že majú iba túto radu a potom majú iba radu, ktorá je chemicky odolnejšia. To znamená niečo ako tu na acid line, alebo solvent line, alebo alkaline. Čiže niečo podobné. No, ešte jedna vec ku tým rozprašovačom. Máme aj iba náhradné hlavice, ak by ste potrebovali, že máte rozprašovač a nádobka je ešte v pohode, ale rozprašovač už nefunguje úplne, tak máme tieto čierne pre solvent line, potom máme tieto červené pre tie kyseliny, alebo tu nám máme obyčajné, v podstate tie obyčajné na tieto 360, aj na 360-kové máme, ale toto sú tie obyčajné, ktoré nemajú ten 360-kový. 360-kový spoznáte podľa tohto, že tu je tá gulička.
a vlastne ona má to ťažitko a tým pádom, keď otočíte ten rozprašovač dole hlavou, tak ale to ťahá. A potom tu máme ešte tieto modré, ktoré sú vlastne alkaline, čiže zásady. Preto ich máme aj viac, lebo toto ľudia väčšinou zháňajú od nás. Čiže ak máte už nejaké rozprašovače a hľadáte iba náhradné hlavice, tak máme aj toto pre vás. Všetko nájdete už v našej ponuke na tajšifolie.sk. Stačí si pozerať ponuku, prípadne ak vás zaujalo niečo iné, kľudne si vyberte. Alebo ak niečo nemáme a zháňate, skúste nás kontaktovať a my sa pokúsime to niekde inde nájsť. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.